Čaute, čaute, čaute. Zdravím všetkých priaznícov bielých zabijakov v kapucniach, pretože tu máme Assassin's Creed 3. Áno, áno, áno. V českej verzii a v maďarskej. No, ale toto je tiež špeciálna edícia. Tiež zase nejaké bonusy to obsahuje. Tuto je napísané jaké, že speciální edice s dodatečným obsahem k odemčení, nebezpečné tajemství. A další exkluzívní edice pro PS3 obsahuje 60 minút exkluzívneho herního obsahu. Jakého to tam už nepíšu. No a toto bude taký rýchly unboxing. Asi môžete všimnúť niečo. To je navyše nejaká pištolka, nie je to dobre vidieť, až kamera zaostrí. A multiplayerový kostým navyše. Nejaká zbroj. Nie je to dobre vidieť, ja by som to rýchlo otvoril. Samozrejme, pánu šípko nemôžem chytiť, ako vždy. No ale už to ide. No vlastne tak komplet české titulky by tam mali byť. Prekladom nie, ale české titulky sú tam. Všetky dialógy a všetko by to malo byť preložené. Tu vidíme jak Conora, jak tam killuje nejakého Angličana. Potlač je vlastne taká istá, som si všimol, áno. Pozrieme knižku, manuál, je to po česky, technická podpora, naše ovládanie tradičné, a skoro nič nie, to je obyčajná verzia, no nie je obyčajná, ale v týchto manuáloch EA nič nepíše, či Ubisoft, či čo to je, Ubisoft. A tuto máme sťahovateľný obsah. Toto neviem, ale kto to je. To sa dozviem. A tuto je táto mušketa. Mušketa a jedna singleplayerová misia zdarma. A toto je vlastne Passport Apply. Kód, môžete si ho písať. No, to keď chcete hrať po internete, zadať tento Apply, niečo podobné aj u Far Cry 3. No, vypadá to zaujímavé. Možno si ten multiplayer zahrám, ešte neviem. No dobre, a však to je všetko. Nič viac tu nie je. Takže asi tak. Aj v týchto plastikových verziách sú tam drobnostky. No, ale na budúce pri ďalšom unboxingu si rozbalíme niečo špeciálnejšie, takže takí priaznivci tých lepších verzií alebo zberateľských sa môžu tešiť. Len toľko by som chcel povedať. A ešte tuto dozadu pozrieme, že vlastne je to v 720, 1080 a 1080p, takže vo Full HD to je. V 3D to je. Vlastne Assassin's Creed Revelation ten bol tiež 3D. Tu už je dobré, že tí Assassiny sú všetky v 3D. To sa mi ľúbi na Ubisoftu, už to robia aj v 3D. Podporuje DualShock 3, vibrácie,
jeden hráč. Toto je 2 až 8 hráčov. No a zvuková stopa je Dolby Digital a DTS. Takže to je aj zvukovo kvalitné. No takže som rád, že aj takéto hry sú už konečne niektoré v češtine. No tak to bol jeden z dôvodov, prečo tohto Assassina objednať. No. To je všetko. Majte sa.